Takže na dnešnej prednáške Star 3 vítam pána Maliniča a pána Jenčíka, ktorí ako jediní sa sem dostavili a teda ktorým to nejako zrátam na skúške pozitívne. Budeme dnes preberať dve problematiky, dokončíme si čistiarne odpadových vôd a potom budeme ďalšiu problematiku preberať, spaľovanie. Takže z čistiarne odpadových vôd zoberieme si niektoré z procesov, ktoré sú v priemyselných čistiarniach. To znamená, zoberieme si spracovanie chrómu, spracovanie kyanidov a konkrétna technológia, ktorú, alebo teda procesy, ktoré budeme študovať, sú tzv. Procesy ORP alebo oxidačno-redukčný potenciál. Čiže najprv si zopakujeme fyzikálnu chémiu, spomenieme si, čo to oxidačno-redukčný potenciál je a potom si ukážeme jeho príklady na spracovaní odpadového chrómu a kyanidu. Takže oxidačno-redukčný potenciál. Čiže je to v podstate napätie, je to nejaké napätie, ktoré nám dokáže monitorovať, ako prebieha chemická reakcia. Dokáže nám monitorovať prítomnosť nabitých častíc v roztoku. Prípadne dokáže nám monitorovať, merať koncentráciu týchto častíc. A keďže takéto veci s tým dokážeme, tak je veľa aplikácií, na ktorých sa používa, to znamená čistenie, čo ja viem, bazénov, bielenie papiera a tak ďalej a tak ďalej. Čo je na ňom dôležité, pre výpočet ORP používame Nernstovú rovnicu. Hovorí vám niečo fyzikálna chémia, Nernstová rovnica? Bolo to tam niekde vzadu v mozgu, to máte uložené. A principiálne hovorí, že je to dané ako nejaký štandardný potenciál plus člen, ktorý je logaritmický v aktivitách, respektíve keď sú tie roztoky zriedené, tak v koncentráciách umocnené na jednotlivé stechiometrické koeficienty daných reakcií. Keďže si tam všímame, že je tam log a že sú tam koncentrácie, tak nás okamžite môžeme napadnúť pH, ktoré je takisto záporný dekadický logaritmus koncentrácie H+, alebo protóniových iónov. A vidíme, že teda pH je taký menší brat Nernstovej rovnice. A teda, keď budeme riadiť oxidačno-redukčný potenciál, vždy si budeme musieť dať veľký pozor na pH. No. Pretože ako náhle by sa nám zmenilo pH, tak sa nám samozrejme mení koncentrácia tohto tu a celý ten potenciál sa nám zmení. Čiže na to, aby sme mohli dobre riadiť ORP, potrebujeme vždy riadiť pH. To je prvá vec. Má podobné vlastnosti ako pH aj v iných smeroch. To znamená, ak by sme ho chceli merať, potrebujeme väčšinou elektródy. Katóda, anóda, čistenie, kalibrovanie a tak ďalej, presne to isté, čo sme si hovorili na minulej hodine. A takisto ako pH je silne nelineárny tento vzťah, to znamená, že riadenie bude veľmi komplikované svojím spôsobom. Ale teda ako hlavnú časť stadiaľ, to si zapamätáme, teda, že závisí, vypočítavame ho z Nernstovej rovnice, že závisí od koncentrácií jednotlivých iónov a teda, že ak tam bude prebiehať, ak tam bude aj kyseliny a zásady, musíme si zachovať konštantné pH. Takže ešte raz, ORP, pardon, používame vtedy, keď nám prebiehajú v procese chemické reakcie, konkrétne redoxné reakcie. Dokážeme pomocou merania ORP sledovať, či tá reakcia beží, alebo či už dobehla. Dokážeme sledovať koncentrácie jednotlivých reaktantov, produktov. Skúsme si to ukázať na dvoch príkladoch. Prvý je chróm. Čiže chróm, 6-mocný chróm je toxická látka.
Hej, chromany sú toxické. A ak ich používame, to znamená pri rozličných spracovaní kovov, používate dvojchromany a podobné, potrebujete tú vodu, ktorá ich obsahuje, nejako spracovať. Jeden zo spôsobov, ktorý vám povie anorganický technológ, je, že tento chromanový ión potrebujeme dostať na chromitión, na Cr3, zo 6 na 3, čiže musíme urobiť redoxnú reakciu. A potom trojmocný chrom, keď je v zasaditom prostredí, vzniká nám hydroxid chromity, ktorý je nerozpustný vo vode, je to zrazenina. Takže v zásaditom prostredí dokážeme ten chrom vyzrážať z roztoku a zobrať ho preč. Čiže to je technologická, čiže anorganická technológia by vám povedala toto. Čiže ešte raz, používame ho v chladiacich vežiach ako inhibitor korózie alebo pri rozličných úpravách kovov, pri poťahovaní kovov, po kovovaní. Čiže jeden zo spôsobov, ako sa ho zbaviť, šesťmocného chrómu, je najprv mať redoxnú reakciu, ktorej tu na ho máme ako oxid chromna, chroma, ako je to oxid? Chromový, ďakujem, už som dlho nemal chémiu. Hej. A pôsobením napríklad kyseliny síričitej získavame síran chromity a vodu. A tento síran chromity potom v zásaditom prostredí s hydroxidom sodným napríklad vzniká hydroxid chromity, ktorý je zrazenina, ktorý odfiltrujeme. No, čiže takýmto spôsobom technologicky máme spôsob odstránenia chrómu z roztoku. Teraz, ako to bude z pohľadu riadenia. Čiže z pohľadu riadenia musíme dávať pozor na dve veci. Čiže máme tu teraz, prvá táto schéma je spojité spracovanie. Ano? Čiže priebežné. Priteká nám znečistená odpadová voda, odteká nám vyčistená odpadová voda, respektíve tu nám odchádza voda s tým hydroxidom chromitým, ktorý sa v ďalšom tanku usadí a pôjde preč. Ano? Takže čo musíme urobiť? Prvá časť je táto redoxná reakcia, druhá časť je táto tu. Čiže pri tej redoxnej reakcii musíme mať kyslé prostredie, to je prvá vec, čiže musíme zabezpečiť, aby bolo konštantné pH. Budeme robiť pri pH napríklad 2,5. A druhá vec, musíme kontrolovať, kedy nám toto celé, ten chróman zreaguje na chromitu. Čiže máme tu jednu slučku, ktorá je pH, kedy pridávame tú našu kyselinu, siričitu, a držíme pH na 2,5. Čiže vždy, keď nám pH stúpne, pretože táto vstupná surovina má pH okolo 7, hej, takže ho znižujeme na 2,5, podľa toho, ako náhle vystupuje, pridávame kyselinu. A zároveň sledujeme, aký je oxidačno-redukčný potenciál, áno, ďalšími elektródami. A musíme si najprv urobiť, vždy pri ORP si musíme urobiť kalibráciu, alebo je to podobné ako titračná krivka pri pH riadení. Čiže musíme si najprv zistiť, pri akom potenciáli už nám tá reakcia dobehla. Sice tu máme napísaných 250 mV, ale to sa môže líšiť. Čiže vždy pri každej tej prevádzke to musíte raz za čas kalibrovať a zistiť, áno, je to čo 260, 240 a tak ďalej. Takže musíte si ho najprv nakalibrovať. A ako to kalibrujete? No urobíte si v laboratórnych podmienkach, si urobíte, postupne tam pridávate to redukovadlo. Hej, tu v tomto prípade je to zase kyselina siričitá a odmeriavate koncentráciu chromanov, čiže šestkových a trojkových chromových a chromitých
soli. Ako náhle vám všetky zreagujú, tak viete, že je dobré a pozeráte, aký je oxidačno-redukčný potenciál. Čiže keď máme všetko zreagované, tak prichádza nám to do druhej časti. Čiže tu na to, keď už vieme tých 250 mV, tak takisto ako náhle to sem prichádza, dávame tam zároveň kyselinu a zároveň to redukovadlo v tomto prípade môže byť rovnaké. Keď to máme zredukované, tak to ide. Ide nám to sem, do tej druhej fázy a tam už riešime iba, potrebujeme to zneutralizovať z tej kyslej a zároveň potrebujeme to vydrážať hydroxidom. Áno. Čiže pridávame hydroxid tak, aby to bolo mierne zásadité, lebo keby to bolo príliš zásadité, zase s tým budeme mať problém neskôr. Áno. Čiže mierne zásadité na pH 8 a vyzrážaný hydroxid, chromitid, odstraňujeme. Čiže takto by to mohlo vyzerať kontinuálne. Občas sa to dá robiť sáckovo. Stop. Dobre, tu je opísané to, čo som vám teda doteraz hovoril. Áno. Čiže máme tu dve slučky v tej prvej etape, 1,1 pH, 1,1 ORP. Približne 10-15 minút tam tá reakcia trvá, čiže taký veľký ten tank by mal byť, aby kým prejde, kvapali nás z jednej časti na druhu, aby to toľko trvalo. A v druhej časti použijeme hydroxid. Blízko neutrálneho, čiže tesne nad sedmičkou, čo samozrejme vieme, že máme problém z minula, pretože v oblasti 7 je naša titračná krivka najstrmšia. Áno. A nepotrebujeme to úplne presne riadiť, čiže stačí nám pH regulátor. No, takto nejako by to vyzeralo, keby sme to robili vsáckovo. To znamená, pri vsáckovom spracovaní máte nejaký veľký zásobník, v ktorom máte odpadovú vodu a z neho vždy raz za čas sem napustíte niečo, spracujete to a potom to pošlete preč a znova pustíte ďalšiu vsácku. No. Čiže potom musíme mať v podstate tri vstupy. Jeden na kyselinu, jeden na redukovadlo a jeden na zásadu. A musí nám tam nejaké PLCčko robiť postupnosť logickú. To znamená, v prvej etape nám bude pripúšťať len kyselinu a redukovadlo a bude sledovať, v prvej etape máme tých 2,5 a zároveň máme milivolty na ORP. Ako náhle to prebehne, keď vidíme, že sme to dosiahli, túto hodnotu, tak môžeme prepnúť na druhú etapu a pH regulátor teda vypína kyselinu a zapína bázu, aby to zneutralizoval. Druhý prípad, v podstate je to ekvivalentné spracovanie kyanidu. Čiže kyanid sa takisto ako chrom používa pri pokovovaní. A na rozdiel od toho chromu, ktorý je len toxický, tak toto je jedovaté, smrteľné pri nadýchaní, keď máme kyanid, kyanovodík. Takže tam bude treba ešte väčší pozor. A opäť, čo sa technologického hľadiska týka, tak najprv si prevedieme CN- na CNO-. A potom CNO mínus urobíme z neho dusík. A dusík nám odíde do atmosféry. Čiže máme, tu máme redoxnú reakciu, alebo sa to robí ozónom, alebo niečím takýmto. Keď mi poviete, ako sa to volá, budem šťastný, ale ja to netuším po slovensky. Ako by sa mohla volať táto zlúčenina. Čiže Na má je jednomocný, O je 2 mínus, toto je 1. To je chlór mínus, ale čo to je? Chlór nan, sodný? No ale čo bude potom toto, to už som toho vôbec úplne. Lebo keby to bolo HCN, tak je to kyanid, ale čo je toto? Po anglicky je to kyanát, ale ako sa to prekladá do slovenčiny, netuším.
Takže, ako to bude vyzerať z hľadiska riadenia? No. Hej, z kyanidu ide na kyanát, hej, ale hovorím po slovensky, mám s tým problém. Takže funguje to presne tak isto ako predtým, akurát máme iný set point na ORP, v tomto prípade reakcia končí niekde okolo 450 mV, keď budete mať. Takže robíme v kyslom prostredí, v zásaditom prostredí robíme na pH 11 a pridávame toľko oxidovadla, až nám to celé zreaguje. Keď vieme, že nám to zreagovalo, tak môžeme ísť do druhej etapy. Tam musíme robiť jemne zásadito preto, lebo ako náhle by sme išli do kyslej oblasti, tak by sa to mohlo otočiť a zase by začalo vznikať CN- a keďže tam dávame kyselinu, tak by vznikol HCN, čiže kyanovodík ako plyn by sa tam začal uvoľňovať. Čiže aj v tej druhej etape tam zase prebieha ďalšia reduxná reakcia, čiže zase máme nejakú požadovanú hodnotu ORP, ktorú musíme dodržať. No a tu sa nám to nezráža, ale tu nám ten dusík vlastne odíde preč ako plyn a máme po problémach. Čiže môže to byť aj iba s jednou etapou, nie s dvomi, keď použijeme peroxid a formaldehyd, ale čiže čo tu máme, čiže tá prvá slučka musí byť niekde pod 11, ale presne, aby sa nehýbalo ORP. A druhá slučka v prvej etape je na riadenie ORP okolo 450 mV. A v druhej etape, ak sme spokojní s tým, že je to zásadité, tak nemusíme nič robiť, ale ak nie, tak si musíme dávať pozor na to, aby pH nekleslo pod hodnotu 7, aby sme si spätne nevygenerovali kyanovodík. No. Dobre, a takto by to mohlo vyzerať v dávkovom spracovaní. Čiže všimnite si, tu máme niektoré nové veci. Čo bolo káčko? Viete mi povedať, aká veličina bola K? Nemá to nič s tým káčkom, je to čas. Ale T-čko už je teplota. Takže pamätajte si na to, že tu máme K. Čiže čo tu máme? Čiže ešte raz. Máme tu to, čo chceme spracovať. A v tej prvej etape sme tam dávali zásadu. Hej. Čiže vidíte, že tu nám máme hydroxid. A teraz neviem zase kosty, ktorý z nich to je, či je to vápenatý, alebo už to vidím, sodný. Hydroxid sodný je kostik, čiže ten sem prichádza. Áno. A jeho dodávanie je regulované pH regulátorom. Čiže meriame a regulujeme dodávku hydroxidu. A zároveň používame chlór, ktorým spracovávame a Dobre, tu nám máme pH na tento, ale kde máme tie naše milivolty? Milivolty ešte nie sú. Dobre, čiže dáme tam chlór, dáme tam to, čo chceme spracovať a meriame to, až kým nemáme žiadanú hodnotu 750 mV dodržanú. Čiže toto Ačko je, v tomto prípade je to meranie ORP. A je tu na horný limit, že nám to stúpa. Ako náhle sme na hornom limite, na tých 750 mV, tak ideme do časovača a časovač vypne všetky motory, tak aby tam už nič nevchádzalo a nechá, keďže sme v sádzkovom režime, nechá tú sádzku teraz 30 minút pracovať. A po tých 30 minútach sa pozrie opäť na ORP, či sme stále na 750 mV.
Ak sa to podarilo, tak tá reakcia naozaj dobehla. Ak to zase kleslo, tak znova sa otvárajú obidva tie motory a dopúšťa sa tam ďalšie množstvo. Ale ak je reakcia dobehnutá, tak hovorí, že môžeme odťahovať preč. Čiže takto nejako by to vyzeralo v prípade vsáckového. A zase tu by ste museli mať nejakú veľkú nádobu, z ktorej to do tých vsádzok postupne dodávate na spracovanie. No. Čiže tu sme použili v tej redoxnej reakcii chlór, aby sme dostali dusík, hej, a uhličitan sodný. Máme tam reguláciu pomocou hydroxidu sodného na nejaké pH a keď dobehne výstup na 750 mV ORP, tak zapneme oneskorovač a čakáme nejakých 30 minút a všetky prívody sa zastavujú týchto 30 minút. A po 30 minútach vyprázdnime, ak nám ORP stále ostalo na tej žiadanej hodnote. Ak nie, tak pripúšťame ďalšie súroviny.